Takže bez nejakého ďalšieho otávania, pekne vás vítam. A ideme sa rozprávať. Zaujímte miesto. Je tam ešte jeden mikrofón, asi ho treba. Tak, dobrý deň, alebo už večer. Ďakujem veľmi pekne Ivanovi za toto pozvanie a vlastne ja som sa dozvedela asi pred, myslím, že už sú 2 mesiace o tom, že vznikol fotoklub Tibora Husára a mňa to tak ako potešilo, že vlastne práve v Senci, kde otec v podstate začínal fotiť, pretože bol z Reci. A hneď som si povedala, to je proste jeho práca nejak z vrchu. Toto proste, v tom má určite prsty, že to nie je náhoda. Takže som vlastne hneď im napísala, že sa musíme stretnúť, že vlastne to cítim, že to ako nie je len tak, že my tie veci chceme ako ďalej robiť a chceme prezentovať, chceme vlastne živiť ten otcov odkaz, aj keď to nie je medzi nami už viac ako 10 rokov. A síce tu už nie je, ale zanechal za sebou jednu silnú tvorbu. A tá tvorba vlastne má jeden kľúčový element a to sú ľudia. To je tá humanita. To je vlastne láska k človeku. A to si myslím, že kto ste poznali Tibora, tak viete asi o čom hovorím, pretože pre neho bol na prvom mieste, keď niekoho fotil, bol pre neho ten dôležitý, najdôležitejší ten kontakt s tým človekom. A on mal proste mal nejaký šarm, mal nejakú auru okolo seba, kde si toho človeka dokázal hneď získať. Proste to šlo hneď. A proste ľudia sa aj pýtajú, ako je možné, že vznikli takéto fotografie. A v podstate vychádzalo to z jeho ako keby, z jeho natúry, z jeho charakteru. A zároveň on bol aj taký typ, že mal odvahu, ničoho sa nebál. Takže sa hovorí, že keď ho vyhodili dverami, tak sa vrátil oknom. Takže taký to bol Tibor. A ja som vlastne tak dneska premýšľala, že čo by sme vám tu také povedali. Bude to ako veľmi spontánne, budú to asi vlastne príbehy, ktoré sme možno s ním zažili cez fotenie. Ja som si zobrala tú knihu ako portréty, to určite všetci dobre poznáte. A sú tam nejaké fotografie, kde som vlastne bola aj ja prítomná. Na niektorých foteniach bola aj Katka, takže my si to tak budeme ako striedať. A potom si myslím, že prejde ako keby rád aj na otázky od vás, alebo kľudne môžete vypovedať nejaké svoje príbehy, ktoré ste zažili s ním, lebo nech je to také živšie. Hej, určite áno. Katka? Môžeš povedať niečo na úvod? Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade vám ďakujem teda, že ste prišli v takomto počte. My keď sme sa bavili s Natáliou, že budeme mať takúto nejakú diskusiu, ja som si to naozaj predstavila, že to bude možno 5-6 ľudí v takom kružku, že budeme sedieť. Takže ma veľmi príjemne prekvapilo, že či už je tak veľa nadšencov fotografie alebo Tibora Husára, takže ďakujem vám, že ste si takto našli svoj čas. A ja by som možno len tak akože dodala k Natálii, že ako ona vravala, že pre otca vlastne boli najdôležitejší tí ľudia, tak to sú také veci, čo som si na ňom všimla a potom neskôr som si to tak uvedomila a hodnotila som to tak pozitívne, že otec bol naozaj taký, že s každým človekom sa rozprával a bolo to vidno, že tých ľudí dáva na rovnakú úroveň, že všetkých si váži. Ja si pamätám, keď sa bavil s pánom, ktorý sa mu staral o záhradu, tak mu venoval rovnaký čas, rovnakú pozornosť, s rovnakým záujmom ho počúval, ako keď stretol britskú kráľovnu a dali jej tú knihu. Že naozaj to bola podľa mňa tá výnimočnosť a uvedomujem si to aj hlavne v tom dnešnom čase, keď veľa ľudí je takých, že rozmýšľa, no, s tebou sa budem rozprávať, lebo s tebou môže mať nejaký úžitok v živote. A podľa mňa vďaka tomu prístupu, že jeho zaujímali ľudia, ich príbehy. A bol to jedno, či to bol nejaký pekár, alebo aristokrat, prezident. Jeho zaujímal každý príbeh. Že v tom boli podľa mňa tie fotky výnimočné, že za každou tou fotografiou sa schováva príbeh. Viete, máte knihu, ktorá vám rozpráva nejaký príbeh a otec dokázal vlastne ten príbeh zhmotniť na tej jednej fotografii. Takže budú to možno aspoň za mňa prerozprávané nejaké tie príbehy,
za tými fotografiami. Naozaj to nebude o tej kompozícii a technických veciach, ale veľmi sa teším, že sme sa tu takto stretli a ďakujem. Fajn. Takže začneme tak zľahka. Vždy všetko má nejaký začiatok. A my sme sa s Natáliou bavili pri káve, ako ja veľmi otravujem svoje deti s fotografiou a rodinu všeobecne. A že keď začnem rozprávať o fotografii, tak to sú nekonečné príbehy a my si sa tak trošku zasmiala tam. Takže, aké sú vaše také najskoršie spomienky, keď si urobíte takú dvojicu, že teraz som zistila, že môj otec je fotograf, alebo tu robí niečo s fotografiou. Vedeli by ste sa nejak tak vrátiť v čase do takých detských čias, kedy... Tak začnem ja teda. Ja ako si vlastne uvedomujem, že veľa tých vecí som tak brala, že automaticky, že mi to došlo až potom s odstupom času, že kto je otec. Že ma bral medzi takých rôznych ľudí, ktorí boli ako vlastne známi a tak. A prišlo mi to ako normálne, si myslím, že to ako bola súčasť toho všetkého. Ale mňa najviac fascinovalo u neho, a to si pamätám ako z detstva, jeho vlastne proste práca v tmavej komore. Tam vlastne som rada unikala za ním. Bol to taký, ja som sa smiala dneska, som tu rozprávala, že ako dneska ľudia chodia na pobyty v tme, tak ten otec už pobyt v tme mal automaticky v tmavej komore. Takže to bola určite podľa mňa taká ako terapia pre tých fotografov, ktorí robia s analogom, alebo robili. A to bolo ako, to sa mi veľmi páčilo a potom sa mi veľmi páčilo, keď retušoval. Mňa to ako fascinovalo, to retušovanie, že vlastne ako proste tak ako mal vlastne vedľa seba proste určité ako taký ako čierny atrament a fakt ako vybodkovával to a trávil pri tom hodiny. To sú také dve veci, ktoré si ako pamätám ako dieťa. A samozrejme aj tie fotenia, ktoré prebiehali, ako keď som bola malá, tak rôzne sme šli na rôzne miesta. No ale potom, dneska som spomínala takú, ako keď sme boli spolu, jeden taký projekt tu v Senci práve. A niekto, kto tu sedí, už o tom vie. To je projekt zo starého štiftu. A tak tam vlastne, keď som mala 18, tak ma tam otec zobral, ten vlastne tu v Senci, to patrilo Márii Terezii, že? A to bola ešte vlastne nezrekonštruovaná taká stará budova, kde vlastne bolo aj nebezpečné ísť. A v tom čase, ja som mala asi 18 rokov, tak to boli také momenty, kde som nejakým spôsobom sa pohrávala s otázkou modelingu. Bolo také, že som chcela vyskúšať niečo, tak otec, ja ťa nafotím. A ja brala som to, že tak dobre, však to je super, on ma nafotí, ale zistila som, že to bola veľmi zlá skúsenosť pre mňa. Lebo som si uvedomila, že to bolo ako, on bol hrozne prísny na mňa. Hrozne prísny, ja som vlastne otca videla z úplného pohľadu, zrazu na druhej strane. A vlastne bola tam ešte jedna iná taká modelka, ktorej bol úplne iný a na mňa teda bol fakt akože tvrdý, hej. A vtedy som si povedala, že tak to je posledný krát, už spolu nefotíme. Akože mám na to pekné spomienky, ale toto bolo pre mňa zase ako veľmi veľké prekvapenie, že som vlastne ho vnímala, ako fotil a k tým ľuďom sa inak chovala, ku mne sa choval úplne inak. Takže som si povedala, že tak to asi není úplne dobré, tak toto není. Takže toto si veľmi dobre pamätám, ale inak tým pamätám si fotenia, keď nás ako deti fotil spontánne, hej, tak to sme o tom ani poriadne nevedeli niekedy. Takže to bolo iné. Alebo ešte si pamätám jednu takú fotku, ale to bolo vlastne, som mala možno 3 alebo 4 roky, keď ma fotil a dávalo sa to nejakú obálku, posielalo sa to do Nového Sadu a vzniklo vlastne ako tam bola ako dieťa nahá a za mnou bola veľká obálka motýla. Tak to bolo také ako, že doteraz mám tú fotku a ma to vždy fascinuje, tá fotka, že ako toto napadlo. A keď sa potom neskôr po jeho smrti točil film Fotograf, Katka, pamätáš, tak oni chceli obnoviť tú fotku a pýtali sa ma, či sa vyzlečiem. Ako v dospelosti, že to urobia, tak to fakt ako nie. Na to sa necítim. Ale vlastne takže takto, no, to boli také ako zaujímavé a tých príbehov je fakt veľa, takže určite. Katka si myslím, že možno spomenie.
Ďakujem. Vlastne, aká bola otázka? Ale nie. Najskôršia spomienka. Ako aj Natália vravela, ja som to brala tak tiež presne prirodzene. Pamätám si, ale úplne prvá spomienka na otca bola tá, že keď chodili v tom čase v televízii filmy s Budom Spencerom, tak ja som ich milovala, tie špagety westerny, som hovorila, ocko, daj mu, ideš do ňoho. Mám tričko. Tak ako má Natália to tričko, že som si tak vnímala, že to je asi teda on, takýto nejaký bojovník, ale v podstate vlastne veľmi skoro, keď som bola ešte na základnej škole, tak otec sa venoval aj tým takým politickým kampaniám, takže to bolo vtedy aj tak v médiách, tak to som vnímala. A tú jeho tvorbu, ale brala som to presne ako také normálne povolanie, viete, teraz keď niekto povie, že je fotograf, tak sú prekvapení ľudia, možno niektorí, že a z toho vyžiješ, že dokážeš to robiť. A čo sú také veci, čo mi je ľúto, to je niekedy, že si ani ako dieťa neuvedomíte tú pridanú hodnotu, lebo keď som aj mala nejakú kameru, takú tie digitálnu, som sa tak si s ňou fotila a natáčala, tak otec mi chcel dávať tie rady, že teraz rob takýto pomalý záber a takto to robí. Ja som hovorila, tak ja si to chcem robiť podľa seba a veľakrát sa to tak vyčítam, že som si tak ako nepovedala, že tak poď ma učiť, lebo možno to je tá vec, že keď v niečom človek vyrastá, berie to ako samozrejmosť, tak si to tak neváži. Takže možno to je také naučenie sa do života, že vážiť si veci, ktoré možno sa nám zdajú banálnymi. No ale v rámci tej fotografie nie sú to teda moje už možno tie ako prvé spomienky, potom neskôr, keď som sa dostala do toho dospelého veku, tak som bola veľmi rada, že som mohla s otcom spolupracovať. Ja som nebola taký ten odvážny typ v ňom, lebo ja som ho brala ako, že fotograf musí byť odvážny. Ja si to pamätám napríklad na prvom svetom príjmaní, keď som mala, to bol v tom kostole a otec tam išiel a bez problémov sa postavil hneď vedľa kňaza, aj tuto vidím, ako fotografii chodia, viete, že nepýta, je to prirodzené, nemôžete pokračovať ďalej, ale že treba mať na to tú osobnosť, že byť fotografom, že presne ísť do toho momentu, vy vlastne síce vytrčate, ale nevytrčate, že idete, fotíte to, ale je to také prirodzené. No a to som ja v sebe nemala, ja som bola skôr teda ten typ, že v pozadí neviditeľná tá ruka, ktorá zase všetko dáva dokopy, excelovské tabulky, návrhy, komunikuje, že taká tá byrokratická práca, ktorá zase tých umelcov, povedzme, nebaví. No to bolo totiž tak, že otec, posledná vlastne kniha, jeho projekt, na ktorom robil, bol Babylon. On keď bol v Paríži, tak bol v inštitúcii Cité des Arts, čo je inštitúcia, ktorá vznikla v 50. rokoch v Paríži. Francúzi teda veľmi ťažko znášajú celkovo to, že tá angličtina, amerikanizácia, anglicizácia ide do popredia a že už sa toľko ľudí neučí francúzsky jazyk, už Francúzi nie sú tým nositeľom tej kultúry, ako boli kedysi, či už hudobnej. Film vlastne vznikol vo Francúzsku. No a v 50. rokoch teda Charles de Gaulle založil túto inštitúciu Cité des Arts, čo je teda medzinárodná inštitúcia a asi 150 krajín na svete tam má svoj ateliér. A Slovensko má jeden z tých ateliérov tiež a ponúkajú možnosť, je to hneď v centre pri rieke Sejna, 4. arrondissement, kde normálne, keď si chcete prenajať nejaký byt na mesiac, tak sa tie prenájmy hýbu 4 000 eur vyššie. A tam tým, že je to dotované štátom, tak to máte, že 400 eur na mesiac. A môžete tam ísť a tvoriť. A otec tam teda bol niekoľkokrát. A on vtedy rozmýšľal nad tým, že som v tom Paríži, že čo spraviť ako nejaký ten odkaz. Že keď bol v New Yorku, spravil knihu New York s portrétmi z New Yorku. No a v tom Paríži chodil aj po meste, aj toho fotil, ale viete, potrebujete mať k tomu, čo fotíte, nejaký ten vzťah. A to mesto asi ho tak nenadchlo, ale čo si uvedomil, bol, že tá inštitúcia nemala žiadny nejaký výstup tých študentov, že tam študenti prišli, porobili si svoje veci a to boli umelci všetkých smerov. Maliari, sochári, výtvarné tie umenia, aj také tie moderné veci, digitálne. A on robil vlastne portréty tých umelcov, ktorí tam boli počas niekoľkých teda tých rokov. No a čo sa vlastne stalo na konci, bolo to, že mal zoznam mien a fotografií
A ako to umelci tak mávajú, že sa mu to tak pomiešalo nejak, že nevedel, kto je kto. To bolo asi tak 300 ľudí. Našťastie to bolo v týchto časoch, kedy ten internet funguje. A že tak sa mi to tak poplietlo, že či by si mi s tým vedela nejak pomôcť. A ja, že však dobre. Takže a potom aj ostatné veci a takto to dialo. Takže áno, som rada, že som potom mala aj tú možnosť nielen ho vnímať s tými detskými očami, ale aj potom tými dospelými a vidieť ten proces, o ktorom sa môžem potom rozprávať aj ďalej, ktorý bol pre mňa naozaj takým zážitkom celoživotným, ale že ma to tak posunulo. Ďakujem veľmi pekne, toto sú také zaujímavé postrehy, lebo tam sa práve mieša to osobné, rodinné, profesné, čiže môžeme načrtnúť zabehnúť do tých rôznych oblastí. Mimochodom, aj introverti sú dobrí fotografi. Jeden tu sedí a introverti sú dobrí fotografi, pretože to je pre niektorých terapia, ale keď teda poďme sa trošku pozrieť na tú tvorbu a na tie nejaké veci, ktoré súvisia s jeho tvorbou, pretože niektorí z nás, ktorí tu sedia, ho nikdy nezažili ako autora. Ako rozmýšľa, čo ho vedie v tej danej tvorbe, ako plánuje, či veci prichádzajú ako nápady, ako spontánne a potom ich nejakým spôsobom rozvíja, čo je môj prípad, pretože viem, že u mňa napríklad niektoré nápady žijú roky, kým sa ku ním dostanem k ich realizácii. Aký on bol v tomto smere? Bol taký metodický plánovač, alebo niečo napadlo? Otec bol maximálne spontánny, takže to, čo ho napadlo, hneď to chcel realizovať. Hneď. Takže hneď všetkým volal, aké má nápady. Tak on toto proste, tam nešlo, nikdy neplánoval. A je zaujímavé, že väčšina z tých vecí, ktoré si vymyslel, tak sa mu splnili, ako v rámci fotografie. Podarili sa mu tie projekty, ktoré vlastne on si ako nejakým spôsobom vydobil, šiel za tým. On v tomto mal neskutočnú, myslím si, že silnú vôľu, pretože tá fotka ho poháňala, bavilo ho to. Ja poviem možno len k tomu, ako tomu začiatku, takú dôležitú informáciu, že on keď mal 16, skoro zomrel. Mal ako keby ulceróznu kolitídu a jeho rodičom povedali, že má vlastne možno mesiac života. A v podstate, ako on mi to potom aj neskôr, sme sa o tom bavili, keď už som bola dospelá, že on si vlastne uvedomil, ako je pre neho život dôležitý a že nakoniec sa teda ako z toho dostal, ale si uvedomoval, že stále tu smrť v petách. Že vlastne každý deň sa môže niečo stať, že musí ako to stihnúť. Tak on aj pracoval. On podľa mňa, ako keď žil tých 61 rokov, tak zažil život možno za 5 ľudí, alebo za 6. To, čo nikto nezažije. Pretože išiel takou rýchlosťou. Samozrejme, to malo následky, aj rodina mala následky, to určite, pretože ako niekto, kto chce robiť vlastne takto tú tvorbu, tak nedokáže sa úplne venovať všetkému. Tak to on si uvedomil potom až neskôr. Ale ako išiel, tie veci robil s veľkým nadšením. A takto vlastne aj fotil. Do čoho sa pustil, tak proste išiel ako píla. Ale on mal taký ten optimizmus, že on niekam aj vošiel a teraz s tou energiou on teda ako pokryl všetkých v tej miestnosti a všetci boli nakazení. To bola úplná epidémia husára. Že vlastne, on vlastne boli nakazený tým, ako jeho tou energiou, tou optimistickou, a vlastne on priťahoval tých ľudí. Tým, že vlastne on miloval, bavil ho, rozprával tie príbehy a do toho fotil, hej. A takto on si získaval tých ľudí, takto si získaval vlastne on tie objekty aj, tých, ktorí išiel fotiť. Že vždy tam ako keby nadviazal ten kontakt a vždy dokázal proste nájsť nejakú spoločnú reč a tí ľudí fascinoval. Toto by bolo ako neuveriteľné, že s ním sa mohli baviť na akúkoľvek tému, o filozofii, o literatúre, proste o filme, o rôznych veciach, hej, o buddhizme a tak ďalej. Sme viedli ako rôzne debaty spolu. No a to samozrejme ako bolo aj to, že vlastne prečo vlastne fotil aj tie portréty boli pre neho ako keby také kľúčové. A ja práve už, keď som pri tej knihe, tak som si tu otvorila
na jednu fotku, portrét Artura Millera, ja by som vám k tomu chcela povedať taký príbeh. Arthur Miller, tu je vlastne na pravej strane. Arthur Miller bol vlastne manžel Marilyn Monroe. Kolovať nedáme, takže... A môžeme kúpiť kolovať potom. A vlastne Arthur Miller prišiel do Prahy v roku 1994 na veľký pen klub spisovateľov, kde sa to vlastne tam konalo. No a vtedy v tom čase som mal asi 16, chodila na strednú školu a otec sa ma pýta, chceš ísť so mnou ako do Prahy na pen klub spisovateľov? A že dobre, že super, že na týždeň a že no, že perfektné, že akože to ma zaujíma a Praha a tak ideme. Tak vtedy ešte mal takú starú Renault 4, bola zima a išli sme na tej Renault 4 do tej Prahy, kde vlastne nemala poriadne kúrenie a asi 10 krát sme museli zastať, lebo oco bol unavený, takže asi na chvíľku pospím, takže ja som tam asi vymrzla 20 krát, keď sme konečne do tej Prahy prišli, ale vlastne bol to veľký zážitok. No a k tomu fotení, lebo vlastne tam na ten pen klub spisovateľov prišlo veľa osobností z celého sveta, kde vlastne sa mi ako keby otvoril svet. To bol ako prvýkrát, kde ja som si vlastne uvedomila, že toto je moje mesto, že tu chcem žiť a už tam žijem 23 rokov. A takže vlastne vďaka otcovi. A to bolo vlastne neskutočné, lebo na tom jednom mieste ste mali osobnosti vlastne od Artura Millera, Salman Rushdie, od Škvoreckých, Havla, proste Stránského, proste obrovské osobnosti celosvetového, ako keby spisovateľov a básnikov. No a otec si to tak ako neriadená strela vymýšľal, akým spôsobom to bude robiť, hej, že ako on proste tak teraz len tam. Takže ja za ním, akože asi tenkrát som ako niesla tie veci a v tom čase ešte nefotil, on potom neskôr začal fotiť lajkami, ale v tom čase on fotil, mal veľa Nikonov, čiže on si bral takú brašnu, ktorá má asi 30 kg, tam mal proste neviem koľko, 15 foťákov, ktoré menil si v objektívy a všetko. A že tak mi to podrža. Skoro mi tam odpadla ruka, že. Takže bolo to akože ako dobré. No ale z tých všetkých fotení, pre mňa toto je ako najsilnejší moment, pretože to bolo na americkej ambasáde, kde ten Arthur Miller mal nejakú prednášku, ale vlastne ja som nejak nepostrehla, že on tam je. A pošli sme tam a otec hovorí, počkaj, s niekým sa zoznámim. A ja hovorím, čo? Som sa že nejakého kamarátami. A on že, Arthur, hi, come here. A ja hovorím, že čo? A že, to je Arthur Miller, manžel Marilyn Monroe. A že, počkaj, sa s ním poznáš? No ešte nie, ale už hej. takže tak toto začalo a ja úplne v šoku, ja som sa ledva zmohla na slovo. No a prišiel tam ten Arthur a vlastne si vedli sme debatu a bol to pre mňa ako neskutočný zážitok, lebo vlastne v podstate sme sa spolu rozprávali asi 15 minút. Prišla jeho manželka, ktorá bola ona bola fotografka, rakúska fotografka. A otec mi hovorí, že no, to je jeho manželka, je fotografka. A ja hovorím, že vážne, že ako, no vieš, ale akože strašne zlá. A OK, dobre. A vlastne na tom stretnutí ako keby sa dohodli medzi sebou, že Arthur Miller ho pozval do New Yorku, do Ameriky, aby ho vlastne portretoval otec, čo bola obrovská podsta, pretože on vlastne sa nenechal už portretovať nikým, iba svojou manželkou. Takže z toho vznikli ako rôzna séria fotografií. Takže pre mňa toto bol veľký zážitok a je to spojené aj s tou mojou milovanou Prahou, takže super. Fantastické. Ja osobne považujem portrét za najťažší žáner vo fotografii a to je to, o čom sme sa bavili opäť na káve, kvôli čomu sme skoro neprišli sem, a preto aj to dnešné stretnutie sa volá portrét, lebo sme so Žilom rozoberali etymológiu toho slova portrého z francúzštiny, z latinčiny a ten pôvodný význam slova portrého z latinčiny znamená vytiahnuť, ako keby ste vytiahli dušu človeka von na ten obraz, či malujete, alebo či fotíte. A ono, viete, dneska sú selfiečka a neviem čo všetko, to nie sú portréty. A keď sa pozriete na Tiborové fotografie v tej knihe, a veľmi vám to odporúčam, tak uvidíte veľmi veľa vytiahnutých duší na tých fotografiách. Uvidíte tie vytiahnuté duše. On úplne naplňal to, čo slovo portrét v tej latinčine to portrého predstavuje, takže len taká inšpirácia. A teraz,
aby ste vedeli z niekoho vyťahnuť dušu, tak musíte mať práve tie vlastnosti, o ktorých si rozprávala, ktoré on mal. Takže to je tam vidno. Takže Katka, teraz si na rade ty a potom dám priestor na divácké otázky v nejakej medzi-pauze. Takže čo by si nám možno vedela povedať, lebo ty si, aj keď si mu robila tú administratívu a byrokraciu, tak možno si vnímala aj ten proces tej komunikácie, ktorú on má s tými ľuďmi. Teraz budem používať ten termín, ktorý som začal používať. Ako vedel Tibor vyťahovať tú dušu von z človeka? Čo bol ten jeho recept podľa teba? Čo bol ten jeho spôsob? Akým spôsobom si to vnímala toto? Musím chvíľku nad tým presne takto porozmýšľať, ale v podstate to bolo o tom, že ja to možno dám ako prirovnanie, porovnám to s tým, že ako sa to hovorí o Bubníkove, deti chodia bosé, že nemám veľa portrétov, ktoré by mi spravil otec sám a potom až bohužiaľ v dospelom veku som si povedala, že tak dala by som sa profesionálne odfotiť, nemám nejakú spomienku. A to vtedy som videla ten rozdiel a podľa na tom to viem potom aj popísať, že keď som sa išla veď odfotiť, tak áno, ten fotograf vám povie, čo máte robiť, teraz sa takto operie a neviem čo, potom to perfektne retušuje a máte tú fotku a kamarátka, keď sa pozerala na tú fotku, vravela, že vyzeráš ako keby si mala nejaký taký pocit, že nie si sama sebou, že sa bojíš, alebo mi to vravela, že to bolo vidno v tých očiach a som si to tak ani neuvedomila, že človek nebol vlastne sám sebou pred tým portrétom. No a pri otcovi to bolo také, že on teraz nehovoril ani tým ľuďom, čo máte robiť. Lebo veľakrát si fotograf si myslí, že fotograf je dobrý, lebo on povie, takto sa našteluj, daj si dole bradu, nech ti nevidno to dvojitu, alebo že sú to presne také tie technické veci, ale pri otcovi to bolo skôr také, že niekoho teda, keď išiel fotiť, on najskôr sa začal s tým človekom rozprávať. Že to bolo presne o tom, že spoznať toho človeka, že spoznať tú dušu. A prirodzene o ňom taký jeden známy povedal, že do Tibora sa človek zaľúbi ušami. Že presne on nechal veľkú stopu vlastne na mnohých ľudských životoch a to bolo presne, že on dokázal teda aj tie príbehy rozprávať, ale oveľa viac aj vedel teda počúvať. A že on teda najskôr začal niečo možno rozprávať a tí druhí ľudia cítili tú bezprostrednosť a začali mu teda odpovedať. A on vlastne do toho, ako tí ľudia rozprávali, fotil. A že chodil on po tej miestnosti, hľadal ten uhol pohľadu, že to nebolo o tom, že tak teraz neprerušil tých ľudí, že potreboval si získať tú ich dôveru. A ono to bolo vidno aj pri tej jeho poslednej knihe Babylon, čo vlastne ten proces tvorby, to nebolo o tom, že by otec išiel cieľene do toho Paríža, že presne ten systematický prístup, že tak, na budúci rok urobím 2 knihy, začnem robiť na 3. Bolo to o tom, že k čomu cítil ten vzťah. A vlastne vtedy, keď bol v tom Paríži, tak zistil, že teda tá inštitúcia nemá tie fotografie, zároveň si uvedomil, že Paríž, tam vznikol film, fotografia, Nadar bol jeden z prvých portrétistov, ktorý mal tie klasické fotoportréty, ten Rolleiflex, taký ten štvorcový formát, tak chcel mu dať tú poctu vlastne tým fotením, že a hneď to je presne ako Natália vravela, že on už keď dostal tú myšlienku, tak sa aj chytil a išiel do toho. No a to bolo presne o tom, že mal povedzme, neviem, 6 fotení za deň, že na každého človeka mal tú hodinu, ale nemohlo byť teraz prísť, no dobre, takže za hodinku to máme a tak, že bolo to o tom, a je to také, že treba mať aj tú osobnosť, ale druhá vec, že počúvať tých ľudí, pýtať sa ich na tie príbehy, že potom tí ľudia cítili tú dôveru v neho a sa mu tak otvorili. Hej, super, ďakujem pekne. Je nejaká otázka z publika v medzipauze? Ešte ja by som povedala takú jednu vec teraz k tomu, čo Katka hovorila, že ja som ako za tieto posledné roky, keď už nežije, tak som si vlastne uvedomila, že on bol taký fotografický šaman. Že naozaj, že on si dokázal získať vlastne tú dušu tých ľudí. A cez to, vlastne cez ten objektív to zachytil. A to je veľké umenie, si myslím. Ten výraz si zapamätáme. Navždy.
fotografický šaman. Naozaj. Ten si zapamätám. A ešte je zaujímavé, že on bol veľký, viete, mal 2 metre skoro, takže on sa tak ladne pohyboval, keď fotil. To bolo ako neuveriteľné, že ako o ňom nevedeli. Fakt, že akože tak nejak však fotil aj tie divadlá a tam muselo byť ticho, hej? A on ako všade bol vlastne, on sa tak nejako do toho priestoru sa nejak ako proste rozmnožil, fakt neviem, a bol rýchly. To je na tom zaujímavé, že vlastne on fakt rýchlo vedel reagovať, veľmi rýchlo. Hej. My šamani, my sme veľmi náladoví ľudia. Že to tak je? Bol náladový? Mal svoje nálady veľké. Hej. My prežívame v živote také vlny. Niekedy sa nám veľmi chce, niekedy sa nám veľmi nechce, niekedy by sme najradšej všetko hodili za hlavu a začali znova, o toto už nebudem robiť a tak. To nazývame ako krízy. A zase čínština je veľmi pekný jazyk, ktorá krízu nedefinuje negatívne a vidí ju častokrát pozitívne ako novú príležitosť na nové veci. Malo to keď sa mu nedarilo, keď chcel s niečím seknúť, alebo s niečím nespokojný, niečo sa mu nepodarilo tak, ako chcel. Mal. A hlavne to súviselo s jeho zdravím. To malo ako keby veľmi veľké ako prepojenie, že to zdravie ho neskutočne limitovalo. Že on proste chcel ísť dopredu a nemohol. A to bolo to, čo proste, z čoho vznikali tie nálady. Hej. Kde vlastne mu to ako keby spôsobilo určitú ako depresiu, pretože vlastne v roku 2008 mal operáciu, vlastne mu diagnostikovali rakovinu hrubého čreva a následne to skončilo tak, že musel mať vývod a on proste nedokázal s tým ako fungovať. A on bol proste taký človek, že buď všetko naplno alebo nič. A toto vlastne, to sa aj ukázalo, že potom vlastne v roku 2013 v Paríži vo Francúzsku dostal mŕtvicu. No a keď sa dostal na Slovensko, keď to nejakým spôsobom prežil, bol zázrak, tak bola taká situácia, že on už bol v Kováčovej, bol na liečení a on mi hovorí, čo bude so mnou? A ja hovorím, oci, však to nejak dáme a tak. A on, ja to nechcem žiť, ja nemôžem nič robiť, ja nemôžem tvoriť, ja nemôžem takto žiť. Takže on si uvedomoval to, že vlastne preňho to, čo robil, tá fotka, bolo tak silné naplnenie, že bez toho nevedel žiť. Vlastne nedokázal ako keby si prijať to, že niekto sa by o neho staral a podobne. To bolo pre neho nepriateľné. Takže on fungoval, fičal ako keby vo veľkom, ako keď mal to zdravie plné, tak išiel naplno za troch. A potom bohužiaľ ako už to nešlo a toho vlastne veľmi ako limitovalo, obmedzovalo a bol z toho naštvaný a mal tie nálady samozrejme. Hej. Ďakujem za toto vzácne vzdelanie. Ja by som možno iba k tomu doplnila, lebo áno, je to tak, že je to limitovanie, ale práve, že podľa mňa toho hnalo dopredu, že on, keď mal ten projekt, tak presne nič neexistovalo a išiel hlava nehlava, ten projekt dokončil. Ja si pamätám, že bol nahnevaný, keď mu vytlačili jeho prvú knihu Cigáni. Hej. Tak bol nespokojný s tým, že tá tlač nebola dobrá, že tá čierna nebola dostatočne čierna. Tak si povedal, že on si to už nebude nechať robiť nejakým amatérom a povedal si, že všetky knihy bude tlačiť sám. A to bolo naozaj potom, čo by ľudia možno na neho nepovedali, keď sa pozrú z prvého pohľadu, že keď sa tlačili tie knihy, tak on v tých tlačiarniach stál 24 hodín 7, niekoľko teda tých dní, týždňov pri tlači a kontroloval každú stránku, že keď vyšla, že či to je tak správne, ako má byť. Ja si pamätám, keď za ním prišiel nejaký kamarát, mu ukázal, toto je moja kniha, ktorú som spravil, on že však to nie je nejaké dobré a tak. A niektorí ľudia boli takí, no dobré, ale tak vieš, naviac by som nemal peniaze, nedá sa to robiť lepšie. A môj otec bol taký, že tak buď robím tie veci dobré, alebo ich nerobím. Bol v týchto veciach fakt, že perfekcionalista a o tom svedčia aj tie knihy. Keď chcel spraviť, tak nemali to byť nejaké, že malo to byť to jeho dielo, aby bol s tým spokojný. No a práve to viem, že keď bol v tom Paríži, potom aj na Slovensku práve, že bohužiaľ, že až posledné tie dni a on práve, že on mal stále na mysli tú knihu, že to dokončiť. To som pýtal, on po tej kome, keď sa zobudil, tak každý deň, že
komunikoval, že čo bolo ešte treba dokončiť, že bolo treba získať túto fotografiu a nezabudnúť toto poslať. Že ja si myslím, že krízy možno prídu životné, ale jeho naozaj poháňala tá robota. Že kým nebola tá kniha vydaná, kým neboli tie vernisáže a stále prišiel potom ďalší a ďalší projekt. Že to bolo to, že možno mal tie krízy ľudské, životné, vzťahové, kamarádske, ale tá práca ho práve tak posúvala ďalej. Hej. Čiže je to taký fenomén, ktorý tým, že veľa čítam, vidím mnohých fotografov, že ono to nie je tak, keď vidíme nejakú knihu, že to vznikne za týždeň, za mesiac alebo za pár dní. Bavili sme sa o Koudelkovi, viem, ako on dával dokopy niekoľko rokov svojich Rómov, ktorých fotil všelikde po Európe, ako prehadzoval tie fotky, či má byť na tej strane, vrátil sa k tomu o 6 mesiacov, znova nebol spokojný, znova to poprehadzoval. Čiže tá zodpovednosť za ten výstup, hej, to je tá fascinujúca vec, ten perfekcionizmus, ktorý je neblízky, tá zodpovednosť za to výstupné dielo, ktoré toho autora prežije, ktoré tu zostane vlastne s nami a z ktorého sa môžeme takto tešiť a radovať, je úžasné. Takže ďalšia možnosť na otázku. Nikto. Ja dám aj mikrofón. Je tam otázka? Bez mikrofónu. Môžete bez mikrofónu, budeme vás počuť. Ale by to bolo... Áno, dobre. Sú rôzne takého výsledky o jeho štúdiu na vysokej škole, ako ho prijal pán Šmog a ako to bolo. A sa chcem opýtať, či aj vám doma rozprával vlastne niečo o tom, ako to naozaj bolo, lebo sú tá cesta s kufrom, hej? Áno, presne. A či aj vám niečo rozprával o tom, že ako toto bolo a či vám rozprával vôbec také historky, alebo nie historky, ale tie zážitky z toho fotenia, pri ktorom ste neboli a ako to on vnímal. No tak z tej školy, tak ja viem len toľko, že áno, že v podstate on vlastne tam šiel, ešte nemal skončenú strednú školu, nemal maturitu, čož vlastne ako na FAMu sa dostať bez maturity bolo ako dosť nemožné, ale on si povedal, že ide. A viem, že v tom čase, a myslím si, že s ním dokonca robil výber fotiek Tibor Bartfaj, sochár, takže mu ako pomáhal s týmito vecami. Neviem, či v tom čase on vlastne aj s Kálajom vlastne tiež ako fotili a otec bol ako keby taký ako asistent, sa učil od neho tiež. Takže vlastne tiež ten výber bol ako od týchto veľkých majstrov, čiže on tam išiel už ako s vybranými fotkami, áno, s veľkým kufrom a je to tak, že išiel priamo za tým šmokom, ale netušil v tom čase, čo ako hovoril, že sranda bola, že som zistil, že ten šmok je Slovák a z Lučenca. A vlastne ako týmto sa zblížili a mám pocit, že dokonca aj maďarsky hovorili. Takže vlastne otec hovoril jednu vec, že zistil som, že maďarčina je svetový jazyk až v New Yorku. Ale vlastne tam, ako to pochopil cez tých maďarských židov, že sa dostal všade možne a že vlastne ako... No, takže hej, že tie samozrejme tie historky sú, lebo to je to, jak som hovorila, že on mal tú odvahu, že on vlastne tie veci robil, on sa nebal. A ten Šmok mu potom povedal, že no Tibore, hele, ale hlavne tú maturitu by si mohol udelať, jo? Takže potom vlastne si urobil maturitu v Pezinku na gymnáziu. No. A takže ako viem túto storku, neviem, či ako ohľadne tej školy vieš niečo viac. Ako... Neviem, ono ako, niektoré sú tie príbehy a podľa mňa to je o tom, že tie príbehy majú ostať také, že je to, preto som sa zasmiala, lebo už minule, čo bola jedna diskusia, presne sa na toto pýtali, že ľudia si niektorým veciam neveria. Nie, že neveria, ale je to tak, ako to bolo podané a možno tak to treba brať, ale ja si pamätám, že to bolo také, ako sa hovorí, že svet, ten čas neplinie rovno, ale v nejakých kruhoch. Tak viem, že keď som bola ja na strednej škole, tak moja profesorka z fyziky toho Tibora Husára som učila. Presne, ona učila vlastne v tom čase v Pezinku na strednej škole, keď si otec už keď študoval na výške, dorával svoju maturitu. Ale čo tak on mi hovorieval z tých študentských časov, keď on totiž aj učil potom sám neskôr na Trnavskej univerzite aj v Banskej Bystrici a myslím si, že bral to aj ako také poslanie, tú prácu s tými študentmi a tam to bolo vidno, že v
tie časy, keď on bol na tej univerzite, tak posunul to tak ďalej, že študenti mali každý rok nejaké tie knihy, ktoré vydávali, že naozaj tie vedomosti, čo nadobudoval, prenášal, ale si tak pamätám už potom ku koncu. A on aj vlastne prestal učiť a viem, že ho aj volali na masmediálnu v Bratislave a tak, že on mi to tak spomínal, že ja keď som bol na škole, tak pre mňa títo profesori boli ako písmo sveté, to čo povedali, že keď tam bola jeho profesorka Anna Fabri alebo tento Šmok, že chodili zdychtivo počúvať tie ich veci o nich a tá tvorba, že si ho naozaj vážili. A on to tak bral, že no tí moji študenti, akože z tých povedzme 10, 5 sú tam pre kredit, 8 ani neprídu, lebo idú na kavičku a že vnímal to, že sa to veľmi posunulo, že tak ako on, keď išiel na tú vysokú školu, tak to bolo pre neho celý život. A bolo to tak aj možno spojené, možno neviem, ten celý proces, ako sme sa vtedy rozprávali, tá trpezlivosť, že tá doba sa zmenila. Vtedy, keď sa študovala fotografia, analogová fotografia, tak človek naozaj musel byť ten trpezlivý. Jedna vec, máte film, ktorý má 36 fotiek, treba si rozmyslieť, čo kto odfotí. Potom vlastne, keď sa ten film teda aj vyfotil, vyvolať, že ten proces, že asi to bola teda tá iná doba. A teraz, keď je tá digitálna fotografia, hneď sa všetko odfotí, je to, že ako hovoril tie nejaké zážitky a tak, ale ja by som povedala, že tak ako to on hovoril, tak to s tým jeho prijatím na škole bolo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za odvahu, za otázku. Chce sa niekto niečo spýtať ďalší? Alebo ideme ďalej? Chcete si pozrieť knihu? Môžeme dať kolovať knihu? Môžeme dať. Keď si sa opýtate. Áno, nech sa páči. Ja by som sa opýtala, vlastne ste o tom trošku hovorili, rodina a umenie, že vlastne ten vzťah, že nemusíte detaily, ale vlastne keď sa človek úplne dá do toho projektu, áno, s tou vášňou a vlastne pracuje, ako to skúbiť s deťmi, s rodinou? Skúbiť? Ako to vníma rodina? No dobre, ja to môžem povedať z pozície dieťaťa, je tu je moja mama, je obrá manželka, ktorá môže to povedať viac. Ako partnerka. To si myslím, že ešte z iného pohľadu je. No, ťažko, hej. Ja ako dieťa si pamätám, že mi otec veľmi chýbal. No, akože v podstate ja som ho, to moje detstvo videla fakt málo, alebo keď sme bývali v Réci spolu, tak tam bol dosť, ako tam sme boli spolu. Potom prišlo obdobie, keď my sme sa presťahovali do Rožňavy a on odišiel do Japonska fotiť, do Číny, to bol ešte komunizmus. Takže vlastne, ja som presne, ako Katka hovorila, tak som videla Bud Spencera v telke a hovorila som, to je otec. Proste a všetci hovorili, to není on, a je. Presviečala, pretože akože to som potrebovala niekde ho vidieť. Hej. Takže áno, bolo to veľmi ťažké, ako, že vlastne myslím si, že ako vnímam to, že mi dosť chýbal ako dieťaťu, že v tých časoch, keď som toho otca potrebovala, tak tam nebol. A my sme sa potom tak tak silno prepojili, už keď som bola ako staršia, už proste povedzme, že od tých 16 to začalo tou Prahou, tak to bolo také silnejšie. On vždy mi povedal jednu vec. Keď ja si s tými malými deťmi nerozumiem. Ja proste čakám, až vyrastú. A potom proste sme ako tí parťaci, rozumieš? A ja chápem moci, len ťa potrebujú, rozumieš? No ja neviem, čo si mám s nimi povedať. No a ešte teraz ma napadá taká súvislosť, že išla som, mala som 9 rokov a to bolo také fotenie, pár tých fotiek je aj v tých portrétoch, kde on išiel fotiť do Klenovca, odtiaľ pochádza moja babička z maminej strany a ja som išla s ním a bývali sme na takej chalupe úplne na Polanej, kde len medvede chodili a tam bol taký bača bol niekde v diaľke a tak. A to bolo pre mňa tak fascinujúce, ten celý týždeň, lebo ja som bola sama s otcom. To sa asi nikdy nestalo potom už ani predtým. A vlastne on mi po rokoch, keď sme vlastne, už som bola dospelá, ja hovorím, oci pre mňa, ako pamätáš si keď sme boli na tej chate a on mi hovorí, no pamätám, ja som si vlastne hovoril, že že ty sa musíš brutálne nudiť, že čo ja si s tebou poviem. A ja hovorím, že vôbec, ja som bola tak nadšená. Takže ako vlastne, ako on mal možno nejaký, to bol ako z jeho strany nejaký jeho pohľad, ktorý on si niesol sám, ako človek, ktorý možno, možno mal tam nejaký deficit v rámci detstva. No a takto on to vnímal, že on si s tými menšími deťmi nevedel, čo povedať. Ale pritom my ako deti sme to vnímali inak. My sme sa tešili vlastne na tú jeho, ako keby, keď bol s nami. My máme ešte bratov dvoch. A vlastne tým pádom, ako boli situácie, keď sme niekde chodili a tak, ale otec bol ten typ,
toto on mal ináč, to bolo neuveriteľné. Že keď sme niekde boli spolu, ako my, tak vždy niekoho zavolal. Počkaj, zavolám ešte toto kamaráta, to. A on si zase niekoho volá, však môžeme konečne byť sami. A on ako keby stále musel mať veľa ľudí okolo seba, kde zdieľal všetko. Toto mal on ako keby neuveriteľné. Takže tam to boli vzácne momenty, keď sme boli sami. To asi Katka si tiež mi potvrdíš. Veľmi vzácne momenty. A možno ich nebolo veľa, ale ostanú navždy v pamäti. A to je to dôležité. Áno, presne, že ja si pamätám ako malé dieťa, presne preto som mala toho Bada Spencera, som to tedy nevysvetlila, lebo tým, že bolo tak otec doma málo, tak som teda ho sledovala v tej telke a tam som ho mala, ale si pamätám, že to bolo také, že až potom neskôr som to presne tak akože zistila, že nebol to tradičný nejaký otec, ale skôr to bolo o tom, že my sme mali také heslo, všade dobre, doma najhoršie. A pre mňa bolo klasické, ja si to tak pamätám, ja som to tak nevnímala, že ako malé 4-ročné dieťa idete do tých barov, tam všetci fajčia, fajky a tiež ako, myslím to v tom slova zmysle, že to si pamätám, sme boli na súťaži, že keď si zapálite tú fajku, že musíte čo najdlhšie fajčiť, teda tak nafajčené to dieťa, že tiež, ja to mám možno teraz tak, že tie deti sú také, že čo s nimi mám aj ja, že som ako nevyrastala v prostredí tých detí, ale dospelých ľudí. A potom príde presne to obdobie puberty, kedy vzdor rodičom a čo mi tu ty hovoríš, ako máme fotiť a točiť, ja to viem lepšie. A presne, asi to najlepšie obdobie bolo, keď už ste si ako rovnocenní partneri v niečom, že som ho tak brala ako, áno, je to stále váš otec, ale že si viete aj tak porozprávať o živote, že čo ako nejaké vzťahy a práca. A nebolo to určite jednoduché, ale tak ono, veľakrát, keď si pozriete životy niektorých umelcov alebo hercov, tak ten súkromný život je taký chaotický, ale čo musím povedať, tak akože nikdy nás nebil. Že viete, že aby sa to neznelo teraz tak chaoticky. Poď si prefacku. Že nevnímala som to nejak akože, vnímala som to tak, že to je bežné. Že je to bežné, že otca vidíte raz za týždeň možno a keď ho vidíte, tak vás pošle kúpiť SME, Nový čas plus 7 dní a Virginky a že to nebolo o tom, že by sme chodili na detské ihriska, ale na vernisáže a k rôznym takýmto ľuďom, že možno keď, a ja to ani niekedy neviem, že sú ľudia, keď sa s niekým rozprávam, že ja neviem, Boris Filan, a to poznám a keď som tam pobehovala nejak tak, tí ľudia sú prekvapení, s akými ľuďmi sa akože keď rozprávate, ste sa stretávali, ale vy ste to vnímali tak, že v pohode, že áno, Tibor Bartfaj doniesol vám nejaký obraz, ale že to také iné, že to dieťa to tak nevníma, no ale asi to inak vnímajú tí životní partneri, že otec to mal také burlivé a možno deti by si povedia, že je to tak, ale asi to nebolo jednoduché. Hej, ono to tak je, že ak je človek v nejakom prostredí od malička, tak vníma veci prirodzene. Ja si myslím, že ja by som s tým mal strašne veľa vecí si povedať, pretože okrem korony som nebol doma posledných 15 rokov a tiež mám deti a tiež, ako som vás vnímal, som to počúval, ale o to vzácnejšie boli tie momenty, ako si povedala ty, že moja manželka ma tak pozbudzovala vždy, že niekto je doma každý deň, ráno, večer, ale je to z toho taká rutina, ale potom, keď je ten moment taký špeciálny, tak asi ste vedeli, že ten moment je taký špeciálny. A s tým sa ani tá rutina nedala mať. To bolo to, že to by nebolo také, že ráno prídem, to bolo hneď, že víkend, sobota, nedeľa, komu ideme? Nasadli sme do auta a viete, prepadli. K tomuto prišli, zvonil. Ahoj, už sme tu. A nečakali nás? Nečakali. A ešte prišli sme niekomu na návštevu. No, som určitý, ho dojdi. A že viete, že takto to bolo, že... On organizoval party, ktorý nikto nečakal. A to si pamätám, že keď som išla raz malá akože domov zo školy, tak vidím pred našim vchodom ako nejakých ľudí. Tibor nás pozval. A si aj tak pamätám, že potom na druhý deň, keďže bola tá žúr u nás, neviem, do 4. do 5. rána som nemohla spať, lebo bol, viete, dvojizbový byt a tak mama hovorila, že dáme ti na druhý deň ospravedlnenku, aby sa mohla vyspať doma. A tak som to v tom vyrastala, no. Výborne. Má niekto hodinky?
Dobre, ďakujem veľmi pekne, to je úplne perfektný čas, máme času veľa. Takže bola by nejaká ďalšia otázka z publika? Nech sa páči. Ja by som nadviazal na tú krásnu knižku Koloman Sokol. Mne sa k nej viaže taká spomienka, že ja som mal tú česť možnosť stráviť posledné roky v ateliéri Jana Kulika, ďalšieho významného slovenského slúchára. On mi jeden z veľkých životných príbehov rozprával, ako sprostredkoval stretnutie Tibora Husára s Janom Sokolom, ktorý odmietal hoci-koho z Československa. Ja by som sa chcel spýtať, či náhodou neviete, ako sa vlastne Tibor Husár dostal Milošovi Formanovi, na to, že mu fotografoval ten film Wood versus Larry Flint. Ja myslím, že už tam bolo prepojenie ešte predtým cez nejakých ľudí z Prahy, z FAMu, určite. Pretože keď otec študoval na FAMu, tak tam boli ako výrazné osobnosti a študovali tam ľudia ako Kusturica, to bol jeho spolužiak. A myslím si, že to bolo tak, že on sa k Milošovi Formanovi dostal práve, keď prišiel do New Yorku otec, a vlastne tam bola tá komunita Čechoslovákov a zároveň umelcov, takže cez nejakých ľudí sa k nemu vtedy dostal. No a potom už oni si nejak sadli a ten film People vs. Larry Flint prišiel až následne. To bolo oveľa neskôr, pár rokov potom. Takže myslím si, že oni spolu fotili aj nejaké iné veci. Ale napríklad ako sú pekné veci, my sme spomínali tých filmárov, tak ako Juraj Jakobisko, boli veľmi dobrí kamaráti. Toho si pamätám z detstva ako dobre, že k nám chodil do Reci Juraj Jakobisko a bol taký vtipný človek. A teraz vlastne ja som nedávno objavila v otcových denníkoch také vlastne, že keď fotil Berimbabu, to som ani netušila, že fotil Berimbabu, že tu na nejaká rozprávka, čo Juraj Jakobisko fotí, že točí, že volá sa, že Berimbaba a hrá tam Giulietta Massini. A boli tam vlastne fotografie a si hovorím, že wow, tak ako, že tých vecí vlastne on nejak všade bol nejak. Proste, keď sa niečo objavilo, tak tam bol Tibor, podľa mňa on to priťahoval. Niečo také, no. Dobre. Áno, tam je zdvihnutá ruka. Ja sa chytím tých denníkov, teda, takže máte materiál nejaký doma, ktorý ešte možno nie je takto, že verejne. Veľa materiálu nie je verejne, ako keby ani spracovaný. On tých kníh urobil vlastne, neviem, koľko má, 12 tých kníh, tých kníh, tak nejak. Tak nejak, no. A v podstate on vždy hovoril, po mne ostanú len knihy a deti. Hej? Takže on sa snažil tú tvorbu dávať do tých kníh hlavne. Preto tie posledné roky v podstate robil tie knihy, pretože chcel, aby toto vlastne tu zostalo. Vedel, že ako to býva medzi tými, ako tie fotografie sa rozletia rôzne, môžu sa stratiť negatívne, ale tie knihy ostávajú nejakým spôsobom a kolujú. Takže preto vlastne on tie posledné roky sa snažil tú tvorbu najdôležitejšiu pre neho dať do tých kníh. A v podstate jedna z toho, čo už načrtla Katka, tak z tých vlastne posledných projektov bol ten Babylon, ktorý vlastne mal hotovú maketu, ale není vydaná. No a to je ďalší náš krok, ku ktorému chceme pristúpiť do budúcna, aby sme ju vydali. Takže plánujete pokračovať v tom? Áno. Áno, presne k tomu dodám, že on si tak uvedomoval, že on mal neuveriteľné množstvo tých negatívov s úžasnými fotkami nejak tak nakope nahádzaných. A presne tie posledné roky, keď pracoval na tých knihách, popri aj učení, tak jeden z jeho plánov, on si to tak uvedomil, že kopec tých negatívov, čo našiel, že boli vlastne z toho obdobia Nežnej revolúcie a chcel venovať tú knihu, povedzme, Československu a takému jeho príbehu, že on mal aj tie projekty, na ktorých pracoval popri tom a s tým Babylonom to by sme chceli určite vydať, lebo to mal už kompletne pripravené. Že tam je to naozaj ten proces, ako sme popisovali, čo bolo neuveriteľné vidieť. Ono častokrát si možno myslí človek, že keď ide tá kniha, tak postupne sa tam dávajú tie fotky, ale že to vlastne naozaj musí byť premyslené, že fotka za fotku, aby sa vybudoval ten celý príbeh. Ja viem, že to je také zaujímavé na tom Babylone, že na konci vlastne tej knihy, keď sú tam na začiatku tí študenti, tak vás tým ako prevedie, že potom tam je upratovačka, ktorá pracuje zo Cité des Arts, vrátnik. Až na konci je teda tam Madame Bruno,
čo bola vtedy 92-ročná pani, ktorá dohliadala nad celým tým Cité des Arts. Ja si pamätám, keď sme u nej boli vtedy raz na obed, čo ma tak fascinovalo v tom starom, krásnom parížskom byte, kde teda máte presne ten, ako z tých filmov, 4 vidličky vedľa seba položené a že ona mala vlastne pod stolom gombík, aby vlastne prirodzene, keď plynula tá komunikácia, vlastne zazvonila a vtedy vedela, že mala tá slúžka prísť a doniesť nejaké veci, odniesť tie veci a tá teda bola až na konci tej teda knihy, že naozaj tam boli tie postupne tie veci a to je taký plán. Otec mal presne ten plán to vydať v tom formáte, na ktorom vyniknú tie portréty, tak uvidíme, či sa nám to podarí tak, ako to on chcel, alebo v menšom náklade. Je to veľmi veľká kniha. Je to veľká kniha, no lebo tie portréty, aby ste si videli, tie veci vyniknú na tých plošných formátoch. A myslím, že je tam asi 360 fotografií. 360, tak sa veľmi tešíme a prajeme šťastnú ruku pri výbere, dobré rozhodovanie a tešíme sa na tú knihu. Ja by som sa chcel trošku dotknúť. Sme trošku načreli do pedagogickej činnosti o to, ako sa trápil s tou novou generáciou, lebo niekedy je človek fachman v nejakom obore, drží v tom hlave, fotí, tvorí, ale odozdať to niekde ďalej, to je iný typ daru, iný typ komunikácie. A je to tiež úžasný dar vedieť odozdať nejak svoje poznatky. Ako on toto vníma? Teraz zabudnúť na tú školu, myslím tú zdieľnosť s divými fotografmi, zdieľať sa o tom, o jeho prístupe k tvorbe. Bol taký zdieľný, ak by som sa mal spýtať priamo, ak by teraz tu bol medzi nami, čo mu verím, že je, aby vedel, že tu existuje taký fotoklub, ktorý nesie jeho meno, tak by prišiel medzi nami, išiel by s nami na fotoprechádzku, porozprával by sa s nami o fotografii. Bol takýto typ človeka, čo sa týka? On bol filozof. On proste si by si tu posadil a teraz by rozprával. Fotografia je filozofia. A vlastne zdieľal by on proste rád, vlastne hovoril o tých zážitkoch a vlastne a mal obrovský zmysel pre humor. Fakt mal ako ten humor, bol pre ňu ako základný. A v podstate si myslím, že toto mu pomohlo v rámci ako tej jeho práce. Že mal vlastne taký ako humor, takú ľahkosť v tých veciach a, jak sa hovorí, nešiel sa z toho posrať. Ale chcem povedať k tým veciam, k tomu s tými študentmi. Viem, že on hovoril, a to bola taká vec, že keď začal vlastne učiť, takže hovoril tým študentom, nech mu donesú nejaké práce. No a že tí študenti prišli s CD-čkami a on im poslal. Prečo, že čo ste donesli? To ako ja chcem fotky. Vytlačiť. No a oni proste, ale viete, tu máme na tom CD-čku tie fotky. A to ma vôbec nezaujíma, to zahodil preč. Ja chcem vytlačené fotky. Takže vlastne on tých študentov ako keby zrazu začal nejakým spôsobom ich učiť to iným spôsobom, ako boli zvyknutí, ale vlastne z tých študákov, ktorí vlastne vyšli z tých škôl, tak sú výborní fotografii a doteraz, keď sa s nejakými stretneme, tak na to spomínajú, že to boli ako najlepšie časy a najlepší učiteľ pre nich. Ďakujem pekne, Katka. Ja kebyže viem k tomuto dodať, ja sa s tým niekedy stretávam, že na Slovensku, keď ľudia niečo vedia, tak sa boja, že ale ja to viem a druhým to nepoviem, lebo náhodou ľudia sa hovoria, že AI nám zoberie prácu a všetky tie veci a to bol vlastne presný opak otca, že ako som aj spomínala, k nemu prišli nejakí iní fotografi a mu ukázali knihu, akú spravili. Ja si nepamätám mená, sa ospravedlňujem, ale on presne si to pozrel, ale ako povedal vždy, ako pochválil teda kolegov, ale že dal aj teda tipy, že toto by si mohol spraviť a takto, že vedel aj konkrétne poradiť a sú také akože niektoré komické momenty, čo si pamätám, že to bol víkend a mu volala, myslím, že ho bývala študentka, že niečo chcela pomôcť, že chcela niečo nafotiť, tak otec hneď presne, daj mi 5 minút, druhý mobil zobral, vybavoval tie veci a že to tak ako presne bral, že pomôcť, že šíriť tú fotografiu, nebral to tak. Raz mi to hovorila jedna známa, čo vyučovala vlastne interiérový dizajn, že no, tak ja si vlastne vychovávam nejakú konkurenciu. Toto otec takto vôbec nikdy nevnímal, že vždy pomáhal a mne sa na ňom aj páčilo to také nepedagogické v tom slova zmysle, že si pamätám, nejaký študent mal nejakú fotku a sám teda hodnotil, no, tá kompozícia sa mi nepodarila, no, že kompozícia je pre amatérov. Že to tak bral, že aj keď on tie veci nejak retušoval alebo zväčšoval, že nešiel, povedzme, ako sa niektorí naučia, že nezabudnite, máte 2/3 a... Strojovo, presne.
Ale určite áno, že to bolo podľa mňa na ňom to výnimočné. To je presne ten prístup, že ak to má niekto v sebe, tak tá kompozícia z toho vyjde, či chce alebo nechce, alebo to vychádza z toho vlastne z toho vnímania toho človeka, toho svetla. Ja ešte teraz nadviažem na to, že ma napadlo aj jedna taká zaujímavá vec, že vlastne otec nechcel fotiť, on chcel vždy byť maliarom. To bol jeho sen, byť maliarom. A vlastne tá fotka prišla až neskôr v Reci, keď on videl tie rôzne pohreby a svadby a tak ho to fascinovalo, jak tam všetci v tých húfoch chodia po tých uliciach. A vtedy vlastne si kúpil ako keby z nejakých zarobených brigád prvý foťa. Hej? A teraz neviem, či to bol Assai Pentax. Asi Assai Pentax to bol a vtedy mu dedo hovoril, že sa zbláznil, lebo to boli strašné peniaze na tú dobu. Auto sa dalo kúpiť. Áno. Tak, ale vlastne pre neho to bolo ako niečo a vlastne tak začal fotiť. On vlastne začal vlastne, a fascinovalo ho to, že byť v kontakte s tými ľuďmi a preniknúť aj do takých intimných momentov, kde vlastne sa nedá ako preniknúť. A ono je vlastne, to asi všetci poznáte, tú najznámejšiu fotku z Osenca tu Mulo, keď tu zomrel ten vlastne cigánsky vajda, kde otec sa vlastne dostal na ten cigánsky kar. A nikto nechápe, akým spôsobom, ako vlastne on, pretože ho tam nepustili bieleho človeka, hej, ale vlastne jeho akceptovali. On vlastne vždy hovoril, že mňa tí cigáni, on nehovoril, on povedal, že Rómovia to si vymysleli, tuto nejakí oni, to sú proste pre mňa cigáni a ja som gáčo. A hovoril vždy, že oni ma naučili, tí cigáni, pochopiť vnútornú slobodu. A to si na nich vážim. A zároveň on im vlastne, keď tam prišiel do tých osád, tak im vlastne určite pomáhal s nejakými vecami, lebo oni vlastne boli v podstate ako negramotní v niektorých veciach, tak im tam niečo vyplňoval, nejaké formuláre a tak. Takže oni vlastne sa tešili, keď ho videli, keď prichádzal. A tam nosil aj tých študentov. Hej, a potom vlastne od toho sa odvíja aj ten New York, lebo toto Senec a okolie, to my starí Senčania vieme, že taký malý New York to prežije aj v tom veľkom New Yorku, to je na celý život. A samozrejme potom tam je ten moment z toho karu a ten kar, to bola veľmi slávna vec, to bola veľká vec, tam dokonca sa potom vykradli tie hroby, to bolo. Ale jedna vec, ktorú mňa zaujala práve pri tej fotografii, že napriek tomu, že mal ten blízky vzťah, tak osobne, čo si ja myslím, že tí ľudia videli na ňom to, že ich rešpektuje. Lebo ja som zažil fotografov v Indii napríklad, kde sme boli na ulici v tých slamoch, kde oni spia na izbe, na ulici ako spia celú noc a boli tam fotografie zo Švajčiarska a naaranžovali podávanie chleba a to si videlo na tých tvárach tých ľudí, že to je proste stageované. A on mal práve ten rešpekt, lebo ak si dobre spomínam, tak o tej fotografii z toho karu hovoril, že tam bola nejaká pani, ktorá jemu dala pokyn, kedy môže urobiť ten cvak po nejakom čase, že to nebolo tak, že proste nejak to vysvakal. Čiže jednak ja teda z počutia, z toho rozprávania jeho a z jeho fotografií vnímam jednak tú otvorenosť, ale zároveň aj rešpekt voči tým ľuďom. A to je to, čím si ty začala, Katka, toto naše rozprávanie, že pre neho záhradník a kráľovná Alžbeta bol rovnaký človek a ten element toho ľudského, že tam bolo a práve si myslím, že v tom bol ten jeho magnetizmus. Že... Presne, ináč ten magnetizmus, áno, to bolo silné, ale toto je veľmi dôležité, čo si teraz povedal. Bol tam rešpekt, ale bola tam dôvera. On vlastne dokázal si toho človeka vlastne, tam cítil ten človek tú dôveru a to bezpečie. On možno asi aký bol, on vyzeral taký ako veľký medveď, mal takéto medvedie objatie a myslím si, že vlastne on vyžaroval niečo, že v podstate tým úsmevom aj veľkým srdcom, že sa ľudia cítili bezpečne. Že vlastne sa cítia v poriadku, že sa im nemôže nič stať a on ich presvedčil, že to tak je. A vlastne tak vznikli tie dobré fotky. Čiže v podstate tam bola určitá psychológia, si myslím, ktorá mala túto ako keby rolu, prečo tie tak dobré fotky vznikli z jeho strany. Veľmi dobre. Máme nejakých 15-20 minút do konca, takže znova sa spýtam, či nejaká otázka v publiku. Nech sa páči. Dobrý večer. No,
hovoríte, že bol filozofom. Púšťal sa aj do nejakých transcendentálnych, lebo to boli časy ktorých socialistických, že aj keď niekto má nejaký názor, tak to bol jeho názor a nejak moc to nedáva, ale že či mal aj nejaký taký vzťah. Určite. To určite, pretože vlastne možno to začalo už tým, že keď bol chorý, tak ho zachránila alternatívna medicína čínska v 60. rokoch v Maďarsku, kde vlastne lekári povedali, že mu nemôžu pomôcť. A tým to začalo. A myslím si, že neskôr ho veľmi fascinovali rôzne cesty. A priťahovali rôzne cesty, kde je niečo vlastne medzi nebom a zemou. A vlastne priťahoval rôznych ľudí a bavil sa s týmito ľuďmi, aj rôzni kňazi. V podstate on fotil aj tie kostoly a zaujímavé, že fotil a spriateľil sa s jedným človekom, to bol ten kňaz z toho, ten patriarcha z toho... Áno, z toho grékokatolického. Ten grékokatolický, ale z Kievu. Ale to bolo tak, že vlastne tento človek, ja teraz si nespomeniem to meno. Vladimír Dorgoruky, áno. Ale to bolo zaujímavé, že tento človek, to bola veľká osobnosť, ktorý musel odísť z tej krajiny, a teraz myslím, že kvôli Rusom alebo nejak tak. A on vlastne sa objavil tu na Slovensku, v nejakej južnej dedinke. A to bolo tak, že otečiel nejak okolo niekde, to rozprával, a že počul nádherný proste, niekto nádherne hrá na husliach. No a pýtal sa tam pani, ktorá bola v tej záhradke, že prosím vás, kto tu hraje na tých husliach? To je môj manžel. Aha, a môže sa s ním zoznámiť? No a tam sa zoznámili a potom zistil, že toto je ako veľká osobnosť, ktorá musela ujsť niekam, kde vlastne on bol aj veľký ako takto... Bolo to z rádu maltéskych rytierov. A potom ešte spoznal ľudí z rádu maltéskych rytierov, kde sa otec stal maltéskym rytierom tiež. To sú ako veľké stories. Že vlastne dokonca bola taká ako story, pritom som nebola, ale viem, že keď tento veľký človek, ten Dolgoruký zomrel, a on s nejakými kamarátmi sa rozhodol, že ho budú vyvolávať ako ducha v harmonii. Takže robili takéto veci a začali hromy blesky. Takže áno, bolo toho veľa. Výborne. Vedeli by sme o každej týchto témach rozprávať veľmi veľa, ale snažím sa ten čas nejak tak deliť na také rôzne témy, tak sa ospravedlňujem, že teraz skočím zase do úplne iného súdka. My sme trošku spomenuli tú príhodu s tým CD-čkom, keď prišli tí študenti a vytlačte si to a prinesie to na papieri. Tibora, vášho otca, ten nástup digitalizácie internetu zachytil nejakým spôsobom okrajovo v tých časoch. Ako on toto vnímal? Vnímal to ako degradáciu toho jeho umenia? Mal na to nejaký názor? Videl v tom nejaké, nepovedal by som ohrozenie, ale zmenu tej paradigmy prístupu k tej fotografii, kde človek si nemusí založiť film, nemusí ísť do tmej komory, zrazu je všetko tak vlastno prístupné, každý môže fotiť, publikovať na Facebooku, publikovať na internete. Má to nejaký názor na túto tému? Názor si nedovolím za ňo hovoriť. Áno. To si nedovolím. Ale čo som tak vnímala, práve, že som ho vždy tak vnímala veľmi v takom slova zmysle, že kráčal s tou dobou, moderný človek. Kráčal vždy s dobou a v niečom bol aj pred. To sme sa minule bavili aj s Natáliou, úplne od veci historka, ale si pamätám, že to bolo ešte v 90. rokoch, že on už poznal avokádo vtedy. Ja som akože tieto veci, že dokázal vždy nejaké byť pred tou dobou, ale myslím si, že teda ten jeho vzťah tej analogovej fotografii ostal práve že veľmi hlboko zakorenený v tom, že aj tá posledná kniha, to sa vrátil k tým koreňom, to bol ten fotoaparát Rolleiflex, ktorý je vlastne na tom statíve, štvorcový formát, úplne inak sa s ním fotí ako povedzme s lajkou, na ktorú fotil, že mal k tej fotografii stále ten vážny vzťah, ale bral to zase aj tak, že povedzme nejaké rodinné oslavy, keď fotil, si pamätám jeho tá 60-ka, keď sme boli v Réci, tak mal ten digitálny fotoaparát, ale
fotil na čierno, bielo. Že vlastne on vedel, že to je tak inak, asi sa vyjadrujú tie pocity, emócie cez tú čierno-bielú fotku. Ako ja, tuto Jaro, to sme taká fajta ľudí. Áno, ale tak potom to bolo aj presne také, že prišla za ním jeho sestra, že pošli potom tie fotky a viete, že kým by ste sa dostali k analogovým fotokám, to by, myslím, že Natália doteraz nemá od fotky zo svadby, ale že to tak bralo podľa mňa z toho, čo som tak vnímal a fotil aj na mobil, ale nebolo to jeho, to, čo vyjadroval. Povedzme, že tá kniha bolo tá vnútorná myšlienka, ten jeho sen, zobrazenie tých ľudí, ale ja si to tak pamätám, že práve je veľa po ňom, a to sú tie fotky, ktorých mám viac teda, že čo odtiaľ odfotila tých spoločných, vďaka tomu digitálu, ale ja viem, že keď bol porodca Slovak Press Photo, to bol jeden z tých prvých ročníkov, prvý ročník to bol na Slovensku, tak vravel, že keď tam niekto sa prihlásil fotkou, že fotené iPhoneom, tak to rovno, že to ani nepozerám. Že teda rozdieloval to. Neviem teda, ako to vnímal úplne, ale... Ja možno k tomu len doplním, že ja som to pozorovala u neho, trošku bránil sa tomu trošku. Ako štvali tie mobily, ten prístup tým mobilov. A s tým digitálom mal problém, si myslím, na začiatku. Nevedel to úplne prijať. A potom prišiel moment, to neviem, či vieš, že keď bol vlastne v nemocnici a predtým dostal od nejakej známej z New Yorku ten digitálny prvý foťák. No a s tým vlastne nafotil tú knihu Návrat späť, kde je vlastne v tej nemocnici. Tak to je jediná kniha nafotená digitálnym fotoaparátom. A tým pádom aj skončil, lebo zase sa vrátil k tomu analogu, ktorý pre neho bol ako proste dôležitý. A ešte sme sa tu bavili o čierno-bielej a farbe. On to vždy tvrdil, že on na farbu proste, ako fotil nejaké veci, ktoré fotil komerčne na farbu, ale povedal, že to proste není ono. Ja cez tú farbu, nemôžeš zachytiť dušu, on to sám povedal, nevieš zachytiť to, čo vlastne je potrebné, to tam nevidíš. Takže vlastne pre ňoho tá čierno-biela fotografia bola ako keby najpodstatnejšia. Dobre, dávam priestor na poslednú otázku. Ak by sa chcel niekto spýtať, potom samozrejme, ak skončíme oficiálnu časť, tak bude ešte nejaký priestor na debatky, takže ten priestor bude. Takže ja si dovolím zhrnúť, čo som si ja tak zapamätal pre mňa. Dobre, ja si tak rád sumarizujem veci. Mne sa potvrdilo, že je dôležité žiť naplno. Bez ohľadu na to, čo robíte, alebo čo robíme, je dôležité žiť naplno. Môže človek prežiť 100 rokov, tu mnohí túžia o tom. Samozrejme, ja by som si veľmi želal, aby Tibor tu bol medzi nami, aby sme sa mohli osobne rozprávať. Asi by nám museli nechať kľúče dneska. Ale je dôležité prežiť naplno. A ja ďakujem Katke a Natálii, že nás trošku vtiahli do života svojho otca, do Tibora, že nám vytiahli z toho jeho života, že vedel žiť naplno, že to, čo ho bavilo, že robil najlepšie, ako vedel, že to chcel robiť. Mne tam veľmi zarezonoval ten ľudský element, ten rešpekt s ľuďmi, žiadne cvakanie, ateliér, úsmev číslo 4, poza taká. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste s nami boli. Ja si nejaké emócie nechám aj pre seba. Ďakujem Katka, ďakujem Natálii, že ste merali ku nám cestu. A myslím si, že to bol pre nás všetkých vzácny zážitok. A myslím si, že možno sa nevidíme naposledy, možno keď vyjde tá kniha, tak nám prídete predstaviť. Môžem povedať na záver len to, že neľutujem ani sekundu, že náš klub v Senci, fotoklub v Senci nesie meno Tibora Husára a myslím si, že ho budeme o to ešte s väčšou hrdosťou niesť a prezentovať nielen v tomto meste, ale že vy sa dostaneme. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste medzi. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste mali. Ďakujem aj vám.
Bye.